Čo, čo sa stalo? Prečo som zrazu štát? Slovensko sa rozpadlo. Bratislava, ty sú tiež? No asi hej, keď sa Slovensko rozpadlo a ja som kraj tiež. Potom ty si najsilnejší kraj? Či? Áno, prečo sa pýtaš? Len tak, či by si nechcel robiť nejakú alianciu. Ešte nad tým porozmýšľam. Že by si sa pridal a mohli by sme sa chrániť pred ostatnými krajami. No, to znie celkom dobre. Beriem to. No ale už poprad zistil, že sa Slovensko rozpadla, vymýka sa mi z kontroly. Prešov, vieš čo, že ty by si mi odozdal môj odkres a ja by som to nechal na pokoji ok. Môžem sa prijať do mdry, ešte len poviete nie, tak mám dôvod, vyrábam veľa zúzan, takže by sme boli silnejší. No dobre, ja to akceptujem, ale ešte aj Nitra to musí potvrdiť. Nitra! No, akceptuješ Trnavu do mdry? Áno. Trnava, vítaj v mdry! Ďakujem. Musím získať trnavské pohraničie, ale neviem, či Trnava je v mdry. Budem ju tajne okupovať. Bratislava, Nitra, ideme na Trenčín.